s týmto Mogadorom, to je jak na hupačke. Aby si to mohli zmenovať. Povieš, že líbí ty rýchlopalné křižníky, i když sú to papíry, ale... Houpačce, oh. Rain on my Dodge. Dobre, oni. Dneska jsem se ráno tak hned ragenul první hru, píčo, čuráci začínají na C-čku a jdou dvě bitevky na A-čku. No jak bylo. Skurvení potratí, píčo. Můžeš mi kludně napísat, že proč? No oni ti ani nepovědět, že proč. Protože můžu. Dobré. Tak jsem letěl hned na to, píčo, na Google překladač. 109 000 GK-čko, hej. Dobré. Jak se říká potrat. Čo? No mi zabilo to restvo. Arbo tyho nebo tak nějak to je ten potrat. Ježiši Kriste, no tak. To skurvení potratí, bič. No tak, no tak. To se fakt nedalo, ty vole, oni z Cčka jedou na Ačko. Tam ty lodě, prostě pět lodí tam na tom Ačku tlačí a oni ještě 7 km za nima. Samozřejmě my jsme potkali jejich 6 lodí, bič, a to se fokuslo, tak jsem šel do kytek, vole. Ten tam vypisoval, že mě reportne, tak jsem psal, že jo, ať mi tam pošle. Jo, yeah. To je. Hold, nezavdečíš sa každému. Ja som zvedavý, čo robia títo za mnou, keď zistia, že nepôjdem do kepu. Fletcher Young, hm? Demoin je so zaom. Kremlin s Conquerorom? To sú ale hodne divné kombinácie lodi. Asi vám spravím rado, zoberiem to z kraja, ale... Vole. Bude to aj Kreml, je tam Conqueror. Tam toho je dosť, no. Ty vole. To ešte je buky, hej? Je to čo je? To Edinburgh má radar? To je nejaký joke, ne? Môžem tie 100 e-booky. Ja budem otočko budú zrhať ako popravde, takový mám plán. Prepol som mapečka. A nebo si doufám snad jenom bičlo, pretože... A, no.
Ani tam není. Super. Po výstrele se zasvětím z opačného konce za ostrovom, to je milé. No. Bude na dlho. Možno mať dlhšie torpeda, bolo by to ľahšie, ale... Kolik krátky máš torpeda? Však 8. Naše 109 tisícové gekačko nezvláda. Je mi tu tak maximálne, môžem zdržovať a plus Yue Yang je asi v C-čku. No ja tam idem. Seľudské bude cúvať, možno chytiť torpedo inak, ne? No to C-čko, pôjdem Edinburga, zabil ten 109 tisícové gekačko, vyhrávame na ten lodi, lol? Pekne. Postačí zdržovať, než prídu posily z vrchu, ale... Juma nevytorpí. Ale smolu. Ačko asi. Ja si idem celú do tam. Dobre, kepol som tu Musashi, má nový oheň. Skúsime to Musashi. Musím mu to užiť. Nešiel okolo. To závod nedonútim asi, aby sa otočilo.
Dobre. Nezomre nám ešte nikto. Škoda. Conqueror, Kreml a Yamato. Úplne v okraji mapy, pozri sa na to. 221 tisíc HPček tam zostalo. To je... Všetkých hentík, čo prežili rovno. Počkaj, idem, dokumentujem to. No. Ako mu sa nepáči, alebo som molu. Pretože Mogadora už dvakrát menili a zbytočne písať nejaké iné veci. Priatelia, Mogador dostal po poslednom videu, ktoré som na ne robil, dostal nerf, to znamená má horší reload, má horší spot zo smoku, má horší spot z odhalenia zo vzduchu, takisto má väčší spot na odhalenie po streľbe zo smoku, takže dostal nerf, pokiaľ ale chytíte takýchto superov, tak je to stále hráteľné dedečko, každopádne je to... Je to fakt, no, ono je to presne ideálne na tie embuše a na buď to, že vybehnete na niekoho s tými torpedami, že ste veľmi, veľmi rýchli. Tam to bolo vidno, že v podstate fakt on na tých 5 torped prvých dostal väčšinu damage'u a tie druhé len doklepli. Kedy tie asi zaujímavé nebudú, každopádne je to taká rýchlopálka francúzska, už je to trošku lepšie hrateľné oproti tým loutierom francúzským. Takže len si prebehneme prístav ako taký, pretože... Ja som Kojimu dneska povedal, že chýba mi ešte 5 lodí rýchlo spraviť, aby som mal hotové všetky tie recenzky, takže hold chudák dostal nevďačnú úlohu. Všetko, čo povie, bude použité proti nemu a bude použité vo videu. Tak. Ja len zopaknem tie základy, to znamená 139 mm kanóny, 2700 alfa damage na APčku, 2000 na APčku, 20 sekúnd sa vám sice otáčajú, veže to zľava doprava, ale... Je to OK, 6,3 sekundy je skrátené, pretože je to vďaka tomu, že má základný strelecký výcvik. Trup má HPčka 2200, je to bez použitia HP perku. Torpeda, ako som spomínal vo videu, je to na 8, tie sú fakt rýchle. Pokiaľ sa dostanete k niekomu dostatočne blízko, myslím, že tomuto už sa veľmi uhnúť nedá. Dostrelo 12,8, pozor, po použití práve pokročilého streleckého je dostrelo 15,3. Takže treba to vylepšovať takýmto spôsobom. Základná rýchlosť je 45, to je proste ten brutál, ktorý má tá loď. A vo výbere maximálne urýchlovač dobíjení hlavnej batérie a maximálne je tam posilenie strojov 20% klasické francúzske. Takže dedečko vám letí cez 50. Upozorňujem na to, že v podstate protilietadlo v obranu máte takú, že nejaké lietadlo dole dáte, ale moc toho teda nebude. Takže bacha na túto vec. Fakt treba to hrať typ na chabara úplne odzadu. Pokiaľ dopredu, jedine rýchle okamžité výpady, kde 100% dáte niekomu kill, pretože inak by vás ustrelali, zabili a čím budete bližšie, tak tým, to už je základ fyziky, to znamená čím ste bližšie, tým tá vaša rýchlosť de facto stráca účinok, to znamená keby ste išli 50 ale boli po 10 km, tak akákoľvek loď vás úplne v pohode trafí. Keď ale pôjdete cez 50 a budete nad 15 km, ako máte maximálny dostrel, tak vážne budú mať všetci problém vás trafiť. Vúster tuším, už vás nebude mať ani v zameriavači, pretože budete museli premerať tak ďaleko, že sa mu to nezmestí na obrazovku, takže preto treba tie rýchlosti využívať na maximum. Každopádne, ako je to v nejakých situáciách aj po tom brutálnom nerfe hrateľné, uvidíme, v akej podobe to dojde do hry reálne, ale každopádne takto nejako, no, nebudeme s týmto vymýšľať, pretože to už je druhé video na Mogadora a ešte stále neohlásený príchod francúzskych dedečík ako takých, takže dosť sa bojím v podstate vymýšľať nejaké extrémne horšie alebo lepšie videjko na to, keďže neviem, či náhodou zase nedostane nejaké úpravy ešte znova, pretože viete, ako to je. Keď niečo nesedí štatisticky, treba to vždy upraviť, takže
Zatiaľ takto. Prvé videjko je na, už nájdete tuto na kanále niekde okolo. Toto je druhé video, Mogador verzia 2. A uvidíme, či ostane v tejto verzii, alebo nie. Každopádne je to celkom zabavný štýl hrania, pretože tá rýchlosť a minimálne tie APčka do boku všetkým križníkom s tým reloaderom sú proste fakt brutálne. Takže díky moc za sledovanie, vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku.